My platíme a štát plitvá. My platíme a štát rozdáva. My platíme a vyvolení bohatnú. My, občania a firmy, platíme z daní tento štát. Štát, ktorý hádže polená pod nohy všetkým aktívnym ľuďom. Štát, ktorý rozdáva zadarmo vaše peniaze. Je čas na reformy. Návrat k rovnej dani. Znižovanie daní a odvodov. Zjednodušenie podnikania. Hlas pravice, strana reforiem. Reformy, ktoré Slovensko potrebuje, sú na hlas.pravice.sk.